Rumunsko je štát v juhovýchodnej Európe. Nachádza sa v severnej časti Balkánskeho poloostrova. Severnú a východnú hranicu v dĺžke 362 km a 169 km utvára s Ukrajinou a Moldavskom, na juhu s Bulharskom. Na severozápade hraničí s Maďarskom a na juhozápade so Srbskom. Východné brehy obmýva Čierne more v dĺžke 225 km. Od 1. januára 2007 je Rumunsko členom Európskej únie. Je to hlavné a najväčšie mesto Rumúnska. Má rozlohu 238 km štvorcových a viac ako 1,9 milióna obyvateľov. V širšej metropolitnej oblasti žije asi 2,6 milióna ľudí. Podľa rumúnskej ľudovej povesti bolo toto mesto pomenované podľa pastiera Vukura. V období prvej svetovej vojny bolo okupované vojskami centrálnych mocností. Po roku 1918 sa stalo centrom Veľkého Rumúnska Románia Mare. Vďaka elegantnej architektúre sa niekedy nazýva aj Paríž východu. V tomto meste sa nachádza chrám, ktorý pochádza z 18. storočia. Dal ho postaviť grécky pravoslávny mních. Patrí k skutočným skvostom sakrálnej pravoslávnej architektúre v meste. Otázky číslo 1 a 2. Napíšte názov mesta a názov tejto pamiatky. Toto mesto je v severozápadnom Rumunsku. Nachádza sa asi 440 km severozápadne od Bukurešti a jedným z najdôležitejších miest Rumunska. Má rozlohu 179,5 km štvorcového a 306 000 obyvateľov. V súčasnosti asi 80% obyvateľov mesta sú Rumúni a približne 20% obyvateľov sú Maďari. Otázky číslo 3 a 4. V akej historickej oblasti sa nachádza toto mesto? Aká historicky významná osobnosť sa tu narodila? Toto mesto leží v západnom Rumunsku, má rozlohu 130,5 km štvorcového a s počtom obyvateľov cez 300 000 je štvrtým najľudnatejším mestom v Rumunsku. Toto mesto je ekonomickým a kultúrnym centrom Banátu. V roku 1552 bolo dobyté Turkami a pod kontrolu monarchie sa dostalo až v roku 1716. Otázky číslo 5 a 6. Akou zmluvou bolo toto mesto prisúdené Rumunsku? V rokoch 1728 až 1771 bol v tomto meste postavený kanál spájajúci mesto s riekou, ktorá pramení v Čiernom lese. Napíšte názov kanálu a názov tejto rieky. Brašov je mesto v Rumunsku a hlavné mesto rovnomennej župy v Sedmohradsku, obklopené Karpatmi. Nachádza sa 166 km severne od Bukurešti a má 283 000 obyvateľov. Na cintoríne vedľa kostola svätého Mikuláša je pochovaný rumunský národovec a politik Aurel Popovici. Otázky číslo 7 a 8. Čo navrhol Aurel Popovici v roku 1906 a kde sa tento rumunský národovec narodil? Toto mesto je metropolou rumunskej časti Moldavska a tiež univerzitným mestom. V roku 1860 tu bola založená univerzita a v tejto dobe bolo toto mesto jedným z najväčších centier židovskej vzdelanosti v Európe. Za prvej svetovej vojny sa mesto stalo metropolou celého Rumunska. V meste nájdeme veľa religióznych stavieb, pravoslavné kostoly, kláštory, katolícke katedrály a aj synagógy. V tomto meste sídli prvá a zároveň najväčšia rumunská botanická záhrada. Mesto tiež preslávili niektoré významné osobnosti. Básnik Mihaj Eminescu, spisovateľ Jon Creanga a historik Nikolaj York. Otázky číslo 9 a 10. Napíšte názov univerzity a názov tohto mesta.